Sub, YouTube, ja tam ďalšie videjky. Áno, a viete, ono, prednedávam 21 Savage dropol nový album s názvom American Dream, tak ja som si povedal, že sa môžem inšpirovať nejakými hudbami takto pre 21 Savage. Samozrejme, spravil som si to podľa seba. A dneska ukážem, že jak som to robil, takže sa pohodlne usadte, zapnite si FL Studio a poďte so mnou robiť tento beat. Ano, ale že pred začiatkom videa budem veľmi rád za odber, za like, ľudia, napíš nejaký koment, že aká hudba sa ti ľúbila z toho albumu nového. A dole v popisku máš môj Spotify, kde budem za chvíľku vydávať drillový album, takže ho tam follow. Máš tam potom aj môj Beatstars, no a keby si chcel vypočuť nejaké beaty, napríklad ako tento, tak tam máš aj môj druhý YouTube, kde dávam presne only beats iba. Tunak mám 140 BPM v tomto beate použitý a je to A-sharp minor. Takže hlavná melódia je docela jednoduchá, je to Bells. Tunak, tu mám z Analog Labu, je to presetík tento. Tento presetík mám z Analog Bangu od Jake Cactusa, ale kľudne môžete to nahradiť niečím iným, tu napríklad Keys alebo Pedom alebo niečo takým, čo sa vám bude páčiť. OK, ono je to A sharp a tu ak som to použil jednoducho, dal som si D sharp, pretože keď od D sharpu dáte 5 dole, čiže 0, 1, 2, 3, 4, 5, je to A sharp, takže to stál v scale. Tunak som potom išiel 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže F-ko, od F-ka 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lenže som si to posunul o jeden semitón nižšie, čiže D5. A tunak som si už podal dál iba o notu, o celú jednu oktávu nižšie. Samozrejme, Alt R. A robím jednu vec teraz po novom. Si môžete všimnúť, že tunak to je trošku mierne off, keď kvôli tomu nech tá melódia znie viacej realisticky. Tu mám moju hlavnú melódiu na tento beat. Samozrejme low časti katujem a present dávam hore, maličko si dávam aj preč výšky. Použil som sem potom Sound Goodizer, pretože sa mi to tam páčilo, je také viacej crispy. Ľúbi sa mi to tam, ten Sound Goodizer. No nakoniec Valhalla Reverb tunak s presetom Now, takýto mix, tu mám low cuty, to je všetko. Tunak mám layer potom od hlavnej melódie. Tým pánom CTRL-CTRL-CTRL-V, mám tu polysynth, tento polysynth mám z Xpandu, tunak tento preset. No a tu je to vlastne tiež Alt-R a to je vlastne CTRL-CTRL-V, takže toto je iba layer. Tunak mám parametr EQ, kde samozrejme katujem low časti tunak trošku viacej a momentálne tento present nedávam hore, pretože keby to dám hore, príjme to také nepríjmenšie, tak som sa dal takto dole. Sine mi to trošku lepšie. Potom druhý EQ, katujem si frekvence, ktoré tam nechcem, to je toto. Nakoniec Valhalla Reverb tiež s presetom Now a je to vlastne CTRL-CTRL-V Reverb pod hlavnej melódie. Potom moja hlavná melódia je 10% naľavo a tento layer je 10% napravo. Tretí inštrument, ktorý tu mám, je tento softpad. Softpad mám z Xpandu, tunak tento preset. Tunak to je jednoduché, A-sharp, D-sharp, takže vlastne ako u hlavnej 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tunak som si to iba reverzol sem hore, to už je všetko, je to takto už iba skopírované. A trošku som si zase pohrál s hlasitosťou. Tutak mám EQ, kde som si cutol low, kde som si cutol viacej aj high časti. Ďalší EQ, dávam si preč frekvenciu, ktorú nechcem. Mám tunak low piano. Low piano mám tunak z Nexusu, môj obľúbený preset Nexus Grand Piano Soft. Moja hlavná nota, ktorá tam je vlastne použitá, je Dčko a tunak som si potom pridal ďalšie noty, čož mám podľa tohto. Zase trošku som si znížil, hlavne tunak tieto low, plné low, tunak na tom Dčku a na dvojke, som si to trošku znížil a to je tak všetko tunak tomuto low pianu. Low piano, samozrejme je to viacej low, je to nižšie, tak tým pádom aby to nerobilo bordel s basov ani nič, tak som si katol 30 Hz a mojich 17 000 cc a 17 900 Hz. Ďalší equalizer, katujem si viacej trochu basy, nech to nemá problémy s basov, potom za hlavnou 808 a pridávam si tunak present. Nakoniec Valhalla Reverb teraz s klasickým 1970 presetom, tunak mám mix, low a to je všetko. Predposledný inštrument som si tu pridal tieto low strings.
ten mám z Xpendu, tunak, toto, tento preset. No a tunak potom, low piano som si sem dal tieto low strings, páčilo sa mi to tam ten vibe tom a tak som si dal tunak, takto. Potom tu mám zase 30 Hz katunutých a 17900 cca katunutých zvýšok. Potom som si zase boostal present. Posledný inštrument, ktorý tu mám, je tento lead. Tento lead mám tunak z Xpendu, preset tunak. Tunak som to iba hodil o celú oktávu hore a išiel som podľa rudnoutov, takže nič zaujímavé. Hlavne tu sa nehrávam moc s vlasitosťou, ani som si sem nedal trošku offset. Netreba to tunak u tohto leadu, takže tak nejak. Na tento lead potom mám iba parametrik EQ, kde si to nehávam hlavne na midoch, čože všetko. Moje drums, ktoré som si sem vytvoril, dokopy zniel takto. Na hlavný snare aj na ten snare číslo 2 mám to isté, tunak toto a tunak toto. Na open heads potom tiež moja klasika, nechávam to hlavne tunak, tom low pass a dávam si to cca sem. Na high heady mám to isté, ale pridal som si sem pancake, kde som si dal iba tak jemnučko, nech to ide zprava, teda no tunak v podstate zľava doprava a 20% mix. 808 potom mám môj takýto klasický preset, ktorý používam veľmi často a tiež samozrejme 30 Hz a 17900, no a hlavne limiter. Na Sunchain Kick, moja klasika a tiež 30 a 17900. Potom som si sem pridal nejaké risere, čože napríklad tento riser. No a potom tento riser. Na prvý riser mám takto, sub bass sropnuté, nemám a trošku som si dal výšky hore. No a moja klasika Valhalla Reverb. Na ďalší riser mám jo Valhalla Reverb. OK, to bude všetko pre toto videjko, dúfam, že sa vám tento beat páči, like hej, hoď palec hore, alebo like teda. Vidíme sa u ďalšieho videjka, zatiaľ si užívajte života, lebo treba a zatiaľ čaute.